No, chcem vám ešte ukázať jeden príklad, keď máš vysokú diaľničku a máš materiál na vozíku, ktorý ti momentálne zavádza, tak ho vieš dať tak, že môžeš to zrobiť tak, že to proste šapneš hore, nezavádza ti to tu a čím viac veci prekladaš hore dole, tým väčšia šanca, že to poškrabeš, buchneš dakde. Takže kto by to povedal, že Zolat rozmýšľal dopredu, ne? A keď si takto povieš, že na čo si taký a na čo toto a toto, tak tu môžeš sledovať ďalšie tipy. Tu je všetko teraz už pripravené, vybrusené. Tie vonkajšie hrany, tie vnútorné. Že budeme dávať potom tie adaptéry, toto, že by to nezavadzalo, to ten zvar. No tá, už len dá, jak to tam dostať do tej praškovní, keby trošku lepšie počasie bolo. Už to len toto našapne do vozíka, do praškovní, no a potom, jak z praškovní to príde, tak potom už budeme dávať tie vyplné adaptéry do toho už montovať. Tak no. Ideme do praškovni, je tam vybavené. Chcem to tam odniesť dole voči do dásky. Včera som nemal čas, bo som bol vyťažený, ale dneska to tu môžem dať už konečne. Dva máme teraz také bangre tu, to 40-ky. Bol som s tým celkom spokojný, keď som tu zavesil záťaž. No ale teraz už môžeme tu zavesiť kľudne mamuta a už to zaručenie udrží. Teraz isto udrží. To na to lepšie pozera hneď. Šubu tu dal ešte medzi tie one, že to vlastne podvihlo toto. Podvihlo túto konštrukciu, toto v podložke. Teraz som si spokojný už. Teraz je to good. Včera liničky išli na praškovňu. Je to paráda. Paráda Simo.